525 600 minút si nemal žiadne ženy. Gratulujeme, to je celý rok. Všetci teraz postujú svoje Spotify Wrapped, vrátane mňa. Ale ja viem, že väčšinu z vás absolútne nezaujíma, že čo počúvam. Našťastie ale aplikácia, do ktorej si zapisujem svoje tréningy, prišla so svojou vlastnou verziou Wrapped, ale cvičiacou verziou. Tvoj kompletný čas stravený cvičením bol 23 281 minút. Tvoj najlepší výkon bol s Hips extra váhou plus 80 kg pridanej hmotnosti. To je top 0,1% užívateľov. Tvoj najdlhší strik necvičenia nôh bol 42 dní. Pozor na kuracie nôžky. To vôbec nebola moja chyba, to sme sa s kamarátom na party kopali do stehien a potom ma to mesiac bolelo. Proste chyba. 525 600 minút si nemal žiadne ženy. Gratulujeme, to je celý rok. Jak to súvisí s cvičením, povedzte? V objemovke si nabral 3 kg svalov a 20 kg tuku. Ty bravčový prasiak. Veď som to potom zhodil, tak neviem, čo je problém. V rysovačke si schudol 20 kg tuku, ale stratil 3 kg svalov. Tak mi povedz, na čo to bolo dobré? No vlastne na nič. Najstaršia žena, s ktorou si sa pokúsil o romantický kontakt, mala 52 rokov. Ty chorý bastard.